Samozrejme musíme dodržať pôvodnú stavbu ako takú, to znamená samotné pavlače, klenby, ktoré sa nachádzajú v priestoroch, ale aj v rámci tých dispozičných riešení sme sa museli držať stavby, ktorá vlastne bola pôvodná, pretože niektoré priečky sú samozrejme nosné. S prácami by sa malo začať začiatkom budúceho roka. Rekonštrukcia by mala byť hotová do roku 2025. Pôvodne to boli byty, lebo mesto sa tu rozširovalo v 19. storočí. Do 19. storočia tu, čo je vyznačené v dlažbe, to boli hradby. Súčasťou budovy s nájomnými bytmi bola aj lekáreň, ktorú si pamätajú aj mnohí Košičania. Budovu však odkúpil developer, ktorý plánuje zachovať jej pôvodný účel. A takto vznikne 22 nových bytov. Kým sa tak stane, Košičania budú môcť prostredníctvom potulky Dvory Alžbetinej ulice nahliadnúť do nádvoria, ktoré by inak nemali možnosť spoznať. Každý z dvorov je tu zaujímavý a toto by mohla byť taká čerešnička na záver potulky. Barbora Šalžian, Telke.